Přece. Ještě na to nevzpomínali. Co ty, co ty to? Ahoj. Ahoj. No, tak. Píšou. Karin, to je Miluš. Miluš, to je Karin. Ahoj, Karin. A vy sa spoznáte. Vy sa spoznáte. Nevadí. Tak ešte raz. Ale fakt vyzeráš ako ryba na prosím ťa, tie vlasy ošívaš, lebo vidím. Dobrý deň. Ryba, no. Ryba! No. Nevyvesela si táto, tak pod náhodou. Ale predstavite si, ako ste prišli do kamery. Počkaj, tu kickám ako prasa. Tak lepí sa, že budeš to výšku. Poháda. Poháda. Neviem, čo ešte najmä chleba. Neviem. Ale že potom niektoré možno vymať aj ja. A tak. Ani sa mne dojdeš? Musím. Pozdraviť vás, nie? Havnice, hav. Ty grzný. Ty prdný. Teraz Ale to vidím asi na ešte jeden chleba. To si dá jedno. Vážne. Jedno chleba? To musíš to ešte jeden chleba. Ako? Ono by to malo pípnúť, keď to skončí. To video. Že keď to oni pípnú, čo si... Kontrolujeme. No, to nechce vidieť. Dúfam, že to je vidieť, vieš. Papa zo stola. To bolo. To bolo to pejsoka. Ne, to mám na zubo. Boha. Lepiej sa mne zazglo. To je super. A tebe dám dranky, a ty máš topánky, a ja také nemám, tak to tebe nechám. Toto. Pozrite. Tu dám i tento. To je jedno. Toto je to. Či sa ty čo nemáš? Nemám taká auto. Moment. Ľahký pokazať. Neviem ďalej slova. Ide to už. Au. Au. Už sa obíjajú o tie stoličky. To je... Cítim sa tako 20 teraz. Mám sa prečo, ne? Mám pocit, že vám ľudí stojí Boha. Bohača. Že tak si sa to neviem, že to. Bude sa to baví. Čo to má dada? Je si po mobil, hej? Ne. A jo si pôjde po mobil. Čau. Čo je to zmesné? To je zmesné
Kto má číslo 0905 951 08? To nepoznám to číslo. Neviem. Chce byť Monika? Možno budem mať v tom druhom mobile. Možno. Asi Monika. Tá chodička prdí. To počula? Hej, pustila si. Musí aj ona pustiť občas pojdu. Čo to mám nazvala, že to povedať? A ja skúsim inak. Ja skúsiť kopolu zmiešanú. Kakao. To budú grdí ako lado. Že grgy, ale prdy. No, to by sme tu chytali. Au, Susa, nekop ma. Prepáč. Nelaskaj ma. Teraz môžem si dotiť. Čaj. Nezduš sa. Nekzukaj. Už je úplne doma? Postavi, buď si chce doma. Tak buď to robíme prepadovku k nemu. Aby o ničom nevedel. Ja, že zajtra. A skade ja to vie? Čo tu dáš? No, takže